V dnešnej listárni si aj prakticky ukážeme rez slivky. Začneme ale mojou chybou, rezom obrastu. Ja som ho obrezal už na jeseň a pripomeniem, že obrast nie je len to, čo je pri zemi, ale obrast je aj to, čo je pod korunou. Pripomeň divákom, prečo som urobil chybu, keď som ho rezal na jeseň. Je všeobecne známe, že jesenný rez stromom škodí, a to z toho dôvodu, že miazga sa sťahuje do koreňov a tým pádom sa strom nevie a nedokáže brániť hubovým patogénom, pretože miazga je liečivá, a ak urobíme rez na jeseň, vytvoríme rezné rany, ktoré počas celej zimy, jesene a zimy sú vystavené pôsobeniu poveternostných podmienok, takže vysychajú a zároveň patogénov. Preto ovocné dreviny režeme na jar, alebo koncom zimy a na jar, a samozrejme robíme aj doplnkový letný rez, keď je to potrebné, keď nám stromy dostatočne prirastajú. Teraz je ten správny čas, aby sme obrast obrezali? Áno, je predjarné obdobie, takže pustíme sa do rezu stromov. Vidíme, že tento obrast nebol zbytočný, pomohol k tomu, aby kmienok zhrubol. Je to listová plocha, ktorá nabije strom energiou. Znamená to, že ten obrast si tu nechal zámerne pri predchádzajúcom tvarovaní koru? Áno, nechal som také krátke 3-4 púčikové čapíky alebo výhončeky, ktoré nám takto narástli počas leta, vytvorili veľa listov a tie listy posilnili strom, vďaka čomu nám zhrubol kmeň. Takže nesnažíme sa mať vyčistený strom, vyčistený kmienok, ale ponechávame rok, 2, prípadne 3 posilňujúci obrast, ktorý nám strom dostatočne posilní. Tak, na takéto konáriky už použijem pilku. Čím je pilka kvalitnejšia, tým spraví lepší rez a ten sa lepšie zahojí. Naozaj dokonalý rez na konárový krúžok. Ukážeš nám, ako zasiahneš do koruny? Idem na to. Vyberieme si terminálny výhon, ktorý má byť vždycky jeden, a zakrátime ho o polovicu nad púčikom. Tesne nad púčikom. Bude to najvyšší výhon. Má byť jeden. Ostatné konáriky, ktoré z neho vyrastajú, zakrátime na 4-5 púčikov. A máme jeden terminálny výhon. Vyberieme si konáre kostrové, tu ide kostrový konár a tu si môžeme všimnúť, že kostrový konár má 2 pokračovania. To nie je správne, necháme mu len jedno pokračovanie a jedno vystrihneme. A to skrátime tak, aby bolo o 20 cm nižšie ako hlavný terminálny výhon. Je úplne jedno, či režete na vonkajší alebo vnútorný púčik. Strom si bude rásť, ako sa mu zachce. Takisto si vyberieme na tom pokračovaní polokostrové konáre, ktoré rovnako skrátime do rovnakej úrovne. Ideme na ďalší kostrový konár, ktorý skrátime na rovnakú výšku ako predchádzajúci kostrový konár. Tiež nad pupeňom. Polokostrové konáriky poskracujeme. Vycvikneme dvoják. Znova si vyberieme ďalší kostrový konár. Vidíme, že má 2 pokračovania. Jedno pokračovanie úplne odstránime. Na konárový krúžok úplne ostrými nožnicami. Skrátime do rovnakej úrovne ako ostatné. Tak. Polokostrové konáriky poskracujeme. Presvetlíme tam, kde rastú 2 rovnakým smerom alebo sa tlačia k sebe. Vycvakneme, aby sme vytvorili okno, veľmi dôležité okno. Vyberieme ďalší kostrový konár, znova má 2 pokračovania. Zakrátime do rovnakej úrovne, poskracujeme polokostrové konáre, tie, čo idú donútra, môžeme vycvaknúť. A máme krásne založenú korunu slivky. Je to slivka odrody Wangenheimová. Odolná je voči šárke, ale je odolná aj voči mrazu a veľmi dobre rastie aj v nevýživných žltých pôdach.
Kedy si bude vyžadovať najbližší zásah? Mladé stromčeky režeme prvých 7 až 10 rokov každý rok. Ale v 5. 6. roku už stromčeky neskracujeme, nezakracujeme, ale len presvetľujeme. Pozor, ale prvé roky je dôležité skrátiť, lebo výhony by sa nám obalili ovocím a slívka by sa rozlámala. Všetci to dobre poznáme, tie dolámané slívky. A to preto, lebo máme kostru hustú a neskrátenú.